K dobrovoľnému hasičstvu sa hlásia mnohé turčianske obce. Jednou z nich je aj dedinka Rakovo, v ktorej sa v sobotu konala súťaž o putovný pohár starostu obce v požiarnom útoku. Miestny park v Rakove, známy aj umeleckými drevorezbami, sa v sobotu stal už po 15-krát dejiskom hasičskej súťaže. Putovný pohár starostu obce Rakovo v požiarnom útoku sa tu koná so železnou pravidelnosťou. Je to taká tradičná súťaž u nás v parku, v takom tradičnom priestore, kde si merajú sily mužstva nielen z okresu, ale aj zo širšieho kraja. Spoluorganizátorom tohto podujatia bol ako inak dobrovoľný hasičský zbor Rakovo. Spolu s ním bojovali o víťazstvo približne 20 tímov. Máme tu účastníkov napríklad z Piteľovej, máme tu účastníkov tu nás z okresu, či už Košťany, Socovce, Slovany a tak ďalej. Nie je pochyb o tom, že láska k tejto dobrovoľníckej činnosti sa dedí aj z pokolenia na pokolenie. Prišli sme z Trebostova a ja to mám vlastne, starky to dlhé roky robil a nás to baví ako partiu. Má to baví, robil to môj otec, robil to starky. My sme v podstate celá rodina takto v dobrovoľnom hasičskom zbore. A baví ma to, snažíme sa byť dobrí a chodíme takto na súťaže. Baví ma tento šport, máme dobrých partiu, na súťaž my sme zatiaľ tretí, takže je fajn, dobre. Naučil som sa, že nie pri všetkom treba byť rýchly a hlavne to správne všetko zapojiť a poctivosť je na prvom mieste. Zahambiť sa nenechali ani tí najmenší, pre ktorých bola pripravená detská dráha. Zapájanie hadic im išlo pekne od ruky a možno už o pár rokov pôjdu mnohí z nich v šľapajách svojich otcov. Som loptičky dal do kybela. Skálku si držal na lyžičke. Skálku? Som ho dal do druhého misky. Som bežal vodu stekať, som ho otáfil. Som predriezal, spájal hadice, hádzal do kosíka, s lyžičkou som niesol kameň a striekal som do terca. Súťažilo sa v dvoch disciplínach, a to s motorovou striekačkou na požiarny šport a s tradičnou 70-ročnou striekačkou. Budeme súťažiť aj v starých striekačkách PS8, ktoré sú z nejakých 50-tych, 60-tych rokov. Máme kategóriu mužov PS12, máme kategóriu ženy PS12 a máme kategóriu PS8 zmiešanú, že tam môžu muži aj ženy. Takže to sú tie staré striekačky. Požiarny útok sa vykonával podľa pravidiel pripravenosti pre rok 2018 tzv. Hurá systémom. Moderná disciplína je vlastne tiež hurá systém, ktorý sa beží aj na ligových kolách alebo na previerke pripravenosti. Akurát, že tu my behávame spoza stola už asi 12 rokov. Prvé 3 roky sme bežali normálne z čiary, ale teraz sa beží takto spoza stola. V klasickej disciplíne s motorovou striekačkou sa najlepšie umiestnili muži z dobrovoľného hasičského zboru Trnavá hora a prvenstvo si v tejto disciplíne vybojovali dámy z tej istej obce. Víťazstvo s tradičnou historickou striekačkou ostalo v Turci a odniesli si ho dobrovoľní hasiči z Príboviec.